páni, vítajte dnes pri dnešnom kuchárskom videu. Dnes si spravíme domáci hamburger a domáci kečup. Všetky ingrediencie budete mať dole v popise, takže sa nebojte, vidie vám to 100% tak ako aj mne. Bez ďalších kecov, poďme na to! Dajá páni, vítajte späť pri mojom nadúpanom intre. Áno, mal som pravdu, dnes budeme robiť rajčnový pretlak alias ketchup a hamburger. Áno, nedávno vyšiel tu nový mod do Fortnite, volá sa to, že Food Fight. Presne tak, Food Fight, to keď si predstavíte, to znamená, že niekto pozhodí špagety, vy po ňom hodíte nugetky, on po vás hodí guláš, ten ďalší po vás hodí palacinky. Dobre, ale neprišli ste si pozrieť to, ako tu rozprávam, čo znamená food fight, áno, ale aby sme si zahrali nejaký ten food fight, blik. Tí, čo neviete, čo je ten food fight, tak toto si kľudne prečítajte, ale ja na to poviem po slovensky, ja na to poviem po mojom štýle. Je to, že sú dva týmy, máme takú bariéru cez ostrov, tá bariéra tam je 5 minút. Našou úlohou je, že máme ako keby svoju základňu, kde je buď hlavička tohto tomato heada alebo hamburgera. A to je vlastne náš metač, jak to volá? Helix alebo tak nejak. To je vlastne spawner, ak to má nazvať. Je to niečo, čo má určité životy v našej základne a druhý tým sa snaží nám to zničiť. A našou úlohou je to isté spraviť tomu druhému týmu. Zničiť to. Ten tým, ktorý prvý zničí tomu druhému základňu, ten vyhráva. Bum, úplne jednoduché. Takže vyzerá to, že som hamburger a tu môžeme vidieť tú bariéru, ktorá bude trvať 5 minút. Áno, presne takto. Už sa ma štartujú battle passy. Samozrejme, že máš ten modrý, ako vždycky. Bol môj teammate. Tak myslím, že to trvá 5 minút prichystanie sa a zóna ide hneď. Dobre, ja idem asi do tomata, to bude také taká provokácia, že ja hamburger, ktorý budem bojovať proti tomátom, pojím do tomáta. Ale nevadí, nič sa nedeje. Teraz som si uvedomil, že vlastne tu je respawn, takže si tie shieldy nemusím dávať. Ale čo už, nevadí, nič sa nedeje, keď si dám. Aspoň budem mať viacej HP. Budem takší na zabitie. Nie je to tu ako v Disco Domination, že po chvíľke sa už potom k koncu, keď už sa zmenšuje zóna, že už není respawn. Tu je to furt ten respawn. Čo myslím, že na jednu stranu dobré na rozhratie, ale na jednu stranu nechápem, čo by na to malo byť zlé. Neviem, niečo som chcel povedať a neviem, čo to bolo, tak som povedal toto. Ja som úplne retardovaný, keď rozprávam nejaký freestyle a v polke to ako rozprávam, tak zabudnem, čo som chcel povedať. A potom to skončí tak, ako to teraz skončilo. Tá moja veta, že nemá hlavu, ani petu, ani nohy. Okej. Okay. Á, už to padá. Už nám to padá. Zemotras, dverotras musí byť. Úplne basy na maximum, bas bus diturovaný, presne tak. To padá stena. A keď to už padne konečne? Dobre, už to padá. Už to padá. Stoupnúť si asi môžem nikoho. Nevadí. Tak poďme do boja, poďme útočiť, čo vy na to. Ale, keď vidíme snajpera. Snajperovho syna. Ej, hneď. To je nejaká opozná reakcia, ale hlavička bola. Nie, že ne. Ďalšia. Joj, huntinga. Ja som... Nie. Moment za to. Joj, to s huntingou teraz boli také krásne kli, jaj. Mňam. Začne mám rád huntingu normálne. Ja mám rád aj normálne, ale... Preferujem boltku. A ja už strieľam do toho ich zdrojača, ak to volá. Do tej hlaviny. Vláčka, nikde po mne pálí, oj.
Dobre, vypol ma. No, to je táto. Tomu sa je sladká, ale cukor ešte viac. Tu to tak do. Klop, klop, kto je tam? Ona tureta. Padni, ty zmia. No, bum, krásne. Ale. Ale čo? Full damage. Tu ešte je, chlapče. Lavička. A paráda. Takéto miestečko milujem, keď si nájde takéto miestečko, kde to môžem v pohode ničiť. A my máme menej než oni. No tak to idem hneď zmeniť. Dobre, prvý žebrák. Čo mi to ničí tento hajzel? Takže sa tu ničia. Skade. Dobre, prvý vypnutý. Dobre, druhý ako tak. No, ako tu nemôžu takto ničiť. Dobre, hajzel. Okej. Ale ďalší, tu je strašne veľa. Ja to nejako dohilovať. A kde je percenta? Čo? Nie. Mňa zabili a my sme skončili druhý. Okidoki, dáme páni. Vítam vás pri druhej hre z dnešného dňa. Asi by som prestal byť taký vážny. Lebo to je trápne. A ideme do tilty, dáme páni. Sme momentálne za Rajčaka. A chcú to pozdravujem spolužiak Samo, tak ťa pozdravujem. Čau Samo. Ja viem, že ty strašne miluješ rajčiny. Doprajem ti. Keby niekto nevedel, tak môj spolužiak Samo nenavidí rajčiny. Tak ho pozdravujem ešte raz, čauko, čauko. Tvoj život je len fejkula, bata fejkový, kamoši za lobe, tata. Ja budem reper, dáme páni, síce je to copyright, ale nevadí, aj tak budem reper, dáme páni, lebo... Aby ho reper, lebo máte pixel, teda môj psycho sa volá Peter. Dáme páni. Povedzte, že ja nemôžem byť reper a ste skončili. Tu mám nejaký vajčak. What? No veď za to. Čo sa lakol tam nerob toto. Vo vzduchu boj. Prečo? Lebo mám na to skill. Musím. No, veď za to. Prečo sa milím huntingu s akačkom? Ja to nechápem. A prečo ma... Furt každú chvíľu svorí pravá alebo ľavá časť nosa. Ale ja nie som chorý. Ja mňa to skrátka svrbí, lebo točím. A vždy keď točím, tak ma to svrbí. A prečo? Aby som sa nesústredil. Boom! Headshot!